tak ako pán Jan Grešo jazdí v meste po predplnených cestách, tak po nich jazdíte aj vy. Rovnako ako ostatní Nitrančania čaká na lepšie parkoviska a tak ako aj iní obyvateľia volá po lepšej bezpečnosti. Nie len to. Jan Grešo má aj riešenia, ktoré rozumne naložia s peniazmi na zlepšenie života vás všetkých. Aj preto strana Sloboda a Solidarita podporuje jeho kandidatúru na primátora Nitry. Dnes však chcem hovoriť o niečom iným. Veľakrát som počul, že politika je svet sám pre seba a že všetci politici patria do jedného vedca. Neverím tomu a nie je to tak. Naopak, veľakrát som sa presvedčil o tom, že angažovanie sa a politická aktivita je priestor preto, aby človek nielen presadzoval, ale najmä presadil svoje záujmy pre dobro ostatných. Zviazanosť s politikou chcú v posledných rokoch obísť mnohí tzv. Čisto nezávislí kandidáti, ktorí o sebe tvrdia, že ich nezávislosť od politických strán im umožňuje si zachovať čistý štít. Tým, že sa naoko razantne dištancujú od akejkoľvek podpory politických strán, chcú údajne ukázať, že sú tí lepší. Nie všetkým, však možno túto ich čistú nezávislosť veriť. Dámy a páni, veľká celonárodná politika sa od tej regionálnej stranicky veľmi nelíši. Ide iba o menšie peniaze a menšie územie, ale zásady a niekedy aj nezásady sú rovnaké. Pravdou je, že to, čo sa tvári častokrát ako nezávislé, má z druhej strany častokrát nálepku. V prípade Nitry je to nálepka strany Smer sociálna demokracia. Naoko nezávislí kandidáti, ktorí sa ľudí snažia presvedčiť o tom, že sú tí správni, pretože za nikoho nekopú, majú za sebou v skutočnosti stranu s povesťou rozkrádačov, podvodníkov, obyvateľov Bašternákových bytov. Politici Smeru museli veľakrát za posledné roky vysvetľovať škandály a podvody a nepodarilo sa im to. Kauzy skončili pozametané pod koberec, nie vysvetlené tak, aby ľudia s týmito vysvetleniami mohli byť spokojní. Každú chvíľu sa objaví nejaký dom, sklad, majetok, u ktorého nikto nevie, kde na ňom mohol dotyčný vziať. Je to až príliš časté. Oni sa spoliehajú na to, že sme si na to zvykli. Nie, nezvykli. Nenecháme to v budúcnosti bez vyšetrenia a bez testu. Na teraz, dnes, chceme apelovať na zdravý rozum ľudí, aby si spočítali, kto im vládne a akú charakterovú výbavu títo ľudia majú. Vážení Nitrančania, nenechajte sa oklamať. Zdá sa, podľa prieskumov, že vo veľkej politike už ľudia stranu Smer sociálna demokracia odhalili. Verím, že sa to podarí aj v lokálnej politike. Aby sme to rozmenili nadrobne, to čo hovorím. Mnohí kandidáti naprieč celého Slovenska a nie len z radov, kandidátov na starostov a na primátorov, ale hlavne kandidátov na poslancov a Nitra nie je výnimkou, sa dnes pária ako nezávislí a majú za sebou svoju škaredú smeráckú históriu. Pevne verím, že Nitrančania sa nenechajú oklamať, že si pozrú, kto kedy za ktorú stranu kandidoval, že si zistia, akým spôsobom boli financované mnohé nákladné kampane kandidátov, ktorí sa dnes tvária ako nezávislí a v minulosti hájili farby strany Smer sociálna demokracia. Títo ľudia sú ešte horší ako tí, ktorí pri strane Smer sociálna demokracia zostali a dnes sa stále tejto toxickej politickej značke hlasia. Je to situácia, kedy naozaj si vedenie Nitry a vôbec Nitra ako taká žiada zmenu. Dovolte mi povedať pár slov o vízii, ktorá nie je len moja vízia, pretože mi to
príde, a podľa môjho natúra bude to trošku príliš egocentrické. Budem hovoriť o našej vízii. Pretože voľbou Jana Kreša za primátora si nevolíte len jednu osobu, volíte tým ľudí. Tým ľudí, ktorý má jasnú a ucelenú predstavu o riadení mesta, o tom, ako by malo naše mesto vyzerať v budúcnosti, o tom, ako by malo vyzerať úspešné a moderné mesto. Mesto, ktorého kvality nie sú prezentované len po výsledkoch medzinárodných ankiet, ktorými sa rado píši súčasné vedenie. Náš plán je jasný. Vybudovať moderné, úspešné mesto, v ktorom sa ľuďom naozaj žije dobre a sú naň hovorní. Ako prvý a zároveň najťažší krok považujem nutnosť odstrániť negativizmus, ktorý sa za posledné roky v Nitre udomácnil. Z roka na rok narastajúci počet petícií a sťažností adresovaných mestu totiž vôbec nekorešponduje s týmito výsledkami ankiet. A s výsledkami ankiet, ktoré porovnávajú kvalitu života v meste Nitra s inými mestami. Recept je pritom veľmi jednoduchý. Zaň považujem komunikáciu. Komunikácia úradu s obyvateľmi a s občanmi je totiž základný predpoklad na odstránenie nedorozumení, ktoré často končia spormi. Poznáme mnoho prípadov, kde by predchádzajúca komunikácia s odbornou verejnosťou či verejná diskusia znamenali možnosť predísť následným problémom. Mnohé problémy je nutné samozrejme komunikovať aj s orgánmi štátnej správy a samosprávy. Príkladom sú dlhé roky neriešené problémy v doprave, kde už mesto nevie riešenia alebo nemá riešenia len vo vlastných rukách. Ako príklady spomeniem napojenie alebo vybudovanie privádzača k výstavisku Agrokomplex, oprava univerzitného mosta či výstavba prepojovacej komunikácie Komiežnice Čermná. V týchto prípadoch sú nám žiaľ na nič proklamované dobré vzťahy s vládou a s ministrami súčasného pána primátora. Za rovnako veľký problém považujem tiež silný autokratický princíp riadenia mesta. Mestský úrad je totiž plný šikovných a kreatívnych ľudí, ktorí nemajú bohužiaľ možnosť realizovať svoje predstavy a nápady. Som presvedčený, že tímová spolupráca a kvalitná komunikácia založená na dôvere v schopnosti zamestnancov mestského úradu vyvedú Nitru z negativistického naladenia a vrátia ľuďom dôveru v komunálnu politiku. Dá sa totiž dá robiť slušne, stačí si vážiť jeden druhého. Ak bude mesto načúvať hlasom svojich občanov, občania určite odmenia mesto svojou trpezlivosťou a ústretovosťou. A naopak mesto odmení svojich občanov, preto my prichádzame so zavedením jednoduchého systému. Systému, ktorý sme nazvali Byť Nitrančan sa oplatí. Ten obsahuje celý rad výhod pre obyvateľov Nitry v oblasti dopravy, sociálnych vecí, poplatkov či vstupného. Za rovnako dôležité považujem to, aby mesto prestalo podriadovať svoje rozhodnutia niekoľkým nesprávnikom. Naopak tých treba exemplárne potrestať. Komunálnu politiku treba robiť pre slušných ľudí, ktorých je našťastie drvivá väčšina. Nitrančania tak sami priložia ruku k dielu, ktorým je vybudovanie moderného, úspešného mesta, mesta hodného 3. tisícročia, na ktoré budeme všetci právom hrdí.